súčasťou tohto príbehu úplne v minulosti, roky dozadu je moja dcéra Sárka, ktorá mi darovala 17 eur, myslím to stálo. Firma sa volala Tríslet. Môžete si ju, do dneska existuje a vysadzajú nejaké stromy v Afrike. A jednoducho 17 eur zaplatila a nejakých 1, 2, 3 alebo koľko stromov mi povedala: tatino, tu máš darček, tu máš prívesok, taký lístoček a 3 stromy za to sa vysadili, myslím, niekde v Afrike. A ja, keď som vás stretol som tú myšlienku, že sa mi to spojilo, to NFTčko, digitálny svet a to, čo my robíme, tak jednoducho som si povedal, že pre takých ľudí, ktorí si kúpia to NFTčko aj za 19 eur napríklad. Áno, aj taká tam možnosť. Aj taká tam je možnosť. Tak jednoducho ja chcem, aby z tých 19 eur nemali 19 po tých 10 rokoch, keď sa keď tie stromy sa budú zhodnocovať, ale aby mali násobok tých 19 eur.